Obyvatelia Prahy boli svedkami šokujúceho predstavenia istej učiteľky na záhrade Akadémie výtvarných umení. Tá pred maloletými deťmi s postavou vestonickej Venuše celkom nahá rozhadzovala hlinu, pričom jej do toho hrala technohudba. PR špecialistka Akadémie to vysvetlila nasledovne, citujem. Performance prebiehala v rámci študentskej akcie s názvom Čarodejnice. Namiesto ich upaľovania boli rozbité trsy z hliny, ktoré obsahovali semená rastlín a dali tak možnosť vzniknúť novému životu. Nahota je s umením spojená od prehistórie a pre učiteľku bola kľúčovým vyjadrovacím prostriedkom. Predstavenie nebolo v detskom kútiku a deti tam boli aj s rodičmi. Incidentom sa už ale zaoberá polícia pre možné spáchanie trestného činu výtržníctva. No, ja svojím spôsobom zostanem pri téme, pretože ja byť to učiteľkou, naozaj si dám pozor na Huliaka. Ja teda neviem, či to je úplne na trestné stíhanie, ale OK, ale zdravý sedliacký rozum mi hovorí, že to, čo teda tam pani robila, asi není úplne košer, plus nemyslím si, že pestovateľské práce sa takto majú učiť, ale tiež ma aj prekvapuje, že nikto nepovedal, že halo, že nerobte to. A ja som si pre teda vedecké účely pozrel to video. Ja som to videl. Áno. Nie, že by to nemali vidieť deti. Myslím, že by to nemal vidieť nikto. Ale apropo čarodejnice. Včera ráno mi moja dcera povedala, že tato, ja som čarodejnica. Ja mám už 600 rokov, hej? A ja hovorím, a dobre, tak ty máš 600 rokov, ale prečo teda si vybrala akože ona byť druháčka na základnej škole? Lebo že ona použila ten elixír mladosti, áno, áno. Hej, že teda, hovorím, a prečo si chcela byť akože druháčka a mať 8 rokov? Že asi som ho vypila príliš veľa. Ale taký kostým, jak tá učiteľka, to vymysleli už v raji. Aj Adam, aj Eva tak chodili, no tak nie každému taký kostým pristane. Čo sú... sa na mňa pozerá? Tí, čo sú v mojom veku, si iste pamätajú, že chodila raz po Bratislave po hlavnom námestí jedna pani škaredá. Tak, v takomto... Prečo sa na mňa pozerá? Žiadna žena nie je škaredá. Už si zavriem oči, ale hovorím, že chodila, ľudia sa na ňu dívali a potom prišli dvaja policajti, chytili ju každý pod jednu pazuchu a odvázali ju preč. No ľudia kúkali, aj keď nevyzerala dobre ďalej a strašne sa rehotali. Ale rehotali sa na tých policajtoch, nie na tej chudere. Dvaja, to sa volá švédska trojka. Vieš? Ale ktoré je to pohlavné námestie? To nepoznám. Okay. Kosošporcové. Jaj. Oni traja, keď išli, vyzerali ako pohlavný mužský orgán. Premenovali to, predtým sa to volalo, tuším, Rudej armády. Nie je to jedno? Prosť, ako presne. Ale inak táto nahota, to je také, že podľa mňa tie deti by to mali... Ja som napríklad strašne bol nespokojný ako dieťa a som závidel dievčatám. My sme chodili do kostola, keď si začala s tým Adamom. Nahý? A Evou, nie. Ale že, vieš, ja až som v zákulisi. Ja som si musel tie obrázky nahých báb skrývať dom, ale nikto nenájde. A tam moje sestry normálne sedeli po rade a tam na tom veľkom kríži Ježiš, len taký vechtík tu na... Holý muž, celý od detstva ho mali pred očami. Ja sa pamätám, ešte aj staré ženy, keď išli z príjmania po potu soku, no. tak urobili, že... že nahliadli zo spodu. A my sme nemali nič. A ja som celý čas... A boskali. No a ešte boskali nohy. A ja som si celý čas dnes vravil, že prečo ten Ježiš nebol žena? Vieš, že si predstavte tam len takú vechtíku. Ja aj tak. Vieš, počkaj. Toľko chlapov, to by boli plné kostoly s tým zbožným pohľadom, vieš, že... Tí sveté obrázky by išli na dračku. Buďme radi, že nebo žena, lebo čo by ten Tomáš s ňou narobil tamto v kostole. Ale počujete,
Ja si myslím, že spôsob vyjadrovania sa v umeleckej rovine by mal byť slobodný, nie? Že každý umelec čokoľvek chce, aj vznik rastliny, či čo to tam ona chcela, tak si zvolila tento spôsob, hej? A pre mňa z toho vyplynulo jedno, že tomuto spôsobu rozumejú predovšetkým muži. Lebo sa tam hovorilo, hej, že tam boli rodičia s deťmi. Ale ženy s deťmi, matky, všetky odišli. Ostali tam len muži. Ale toto je zaujímavé s tou náhodou, že ženy niekedy sa tak dohodnú a idú protestovať proti čomukoľvek. Napríklad, alebo za čokoľvek a vyzlečú sa, lebo že to je pravda. Protest. Mm-hmm. Že nahotov. Tak pusy ráje niekde tiež ešte v Rusku. Vyzliekli sa, lebo protestovali. Lebo bojujú za mier, sa vyzlečú. Prečo? Nedávno jedna kamarátka hovorila, keď je pri tom vyzliekaní, že po rokoch, už po 30-ročnom manželstve, lebo tak, a muž je odrazu hovorí, poď, budeme sa hrať na doktora. Ja tak som sa potešila, vyzliekla som sa. No ako to dopadlo? No nechal ma 3 hodiny čakať v predizbe.